ktorú som osadil dnu. To je hore tá červená doska, tam je kubiková polyetylenová nádoba, tam kde je rebrík, okolo rebríka tam je vlastne trativod, tam bude trubka vedľa rebríka z tej polyetylenovej nádoby, pôjde dole trubka, to ešte nafilmujem. Trativod je vedľa tu odtiaľto je vlastne okolo celej tejto nádoby až hen tam do toho rohu. Tu. Až do toho rohu je urobená, je tam 10 metrov trubky, ktorá je vlastne perforovaná. To je normálne ako na trubky, drenážna trubka. Hej, tu z boku je odpad, respektíve už vyčistená voda, ktorá ide dnu do tej nádoby, z ktorej bude sa čerpať na polievanie. Z druhej strany bude sa robiť diera do betónu, do základov domu a cez ktorú vlastne bude pritekať do čističky bude pritekať voda. Škoda, že som to nezachytil hneď. Tuto to bude v tejto, jak je ten polyetylenový sáček, tak tam to bude obsypané. To je celé pieskom, to bude pieskom obsypané a vlastne bude tá prebytočná voda. Tuto je pripojenie, tuto je tá pokračovanie ďalej. Je tu pripojenie toho trativodu, ale spláškové do baraku. Ide vlastne to prichádza z baraku cez takú rúru 110 mm priemer, zalomenú šikmine, prichádza napojenie do tej čističky. Tá horná hadica je prívod vzduchu z vzduchadla z baraku dnu. Teraz sa tam hodia sa tam na to položia tehly a zasypem to hlinou. Takže bude to takto napojené až a uvidím, jak to bude fungovať. To je všetko. Teraz som tam položil som tam tehly, tak aby som chránil tú PVC hadicu, polyvinylchloridovú hadicu, ktorá ide z baraku. Teraz to trošku obsypem pieskom a zahodím to túto hlinou. Tá hadica bude len tak pôjde dnuka a dúfam, že to už bude potom v poriadku, v pohode. Tuto. Je to takto. Kústenie som dal Lexan, ktorý vlastne pritlačím hlinou a z druhej strany to zabetonujem tak, aby mi tadiaľ nechodili dnuka myši, respektíve potkany a aby to bolo v pohode. 26. marca 2006 je to tá čistička biologická. Tuto som urobil nad nádobu som urobil betónový zákryt, ktorý je vlastne delený. Má tam urobené raz, tuto je jedna časť, potom tuto je druhá časť, tretia a tu je štvrtá časť, ktorá sa dá vlastne akože oddeliť. Sú tam drevený šalung, ktorým vlastne je to oddelené. Je to zabetonované, pod tým je uholníková konštrukcia, je tam roxorová, respektíve karirohožová sieť, ktorá je vlastne prikrytá. Tuto je čistiaci, respektíve otvor, ktorý ide do tej nádoby kubikovej, kde je trativod. Hej, je to asi z takejto pozície. Teraz idem urobiť. Je to vlastne za chatou, tuto je pohľad na chatu. Takto, toto je vrch, toto je stará chata, ktorú budeme vlastne prestavovať. Tuto je ten pohľad na tú čističku. Tuto je, hovorím ešte raz,
tu je jedna časť, ktorá je vlastne hneď vedľa čističky je jedna časť, vedľa tohoto valca a tej čističky je jedna časť, potom tuto je delená k valcu je druhá, za ním je tretia a toto je vlastne 1,20 m x cirka 35 cm docka betónová, hej? Tento Denny tam niekde štekoce na vrabcov. No, je to je. No, už je to 5 minút. 5 minút. No. A je to prikryté teraz vlastne na budúci týždeň to zaháďam hlinou, tuto urobím dekel na to a bude to koniec. Ešte kryt, ktorý vlastne, čo ide z tej biologickej čističky do tej zádržnej nádrže kubikovej, je urobený prepoj, je to 110-ná trúbka, na to je urobený betónový kryt, aby keď sa to bude čistiť, aby sa nerozbila tá trúbka, ktorá vlastne je prepadová do tej kubikovej nádrže. To je vlastne, tuto je tam fólia, čiže malo by sa to dať potom, keď sa to bude rozoberať, malo by sa to dať dvihnúť z tej trúbky. Nie je to urobené tak, aby keď bude treba, aby sa to dalo vyčistiť. No. Čiže aby sa ten dekel dal zdvihnúť a vlastne tá nádoba urobiť, vybrať všetko.